Kedy sa z nepriateľného stane bežné? Je to proces, ktorý prebieha oveľa tichšie, než si väčšina ľudí uvedomuje. Nevzniká z jedného veľkého rozhodnutia a nevzniká ani z dramatickej situácie. Začína drobným momentom, ktorý pôsobí zanedbateľne. Niečím, čo prejde bez reakcie. Pretože sa zdá, že absolútne nestojí za pozornosť. V psychológii sa tento jav opisuje veľmi presne. Keď sa určitý podnet opakuje, mozog začne znižovať svoju citlivosť. Nie preto, že by bol podnet bezpečný, ale preto, že je známy, teda nám neublíži. Tento mechanizmus sa nazýva habituácia. Je to spôsob, akým si nervový systém šetrí energiu tým, že prestane reagovať na niečo, čo sa pravidelne objavuje. A práve tu začína posun hraníc. Najprv ťa niečo vyruší, pôsobí to cudzo a mimo tvoj rámec. Potom sa to znova zopakuje a reakcia je už slabšia. Neskôr to prejde bez odporu a nakoniec to pôsobí neutrálne. Ale nie preto, že by sa zmenila situácia, no preto, že sa zmenila tvoja odpoveď. Tento proces je nenápadný a práve preto je účinný. Človek si ho neuvedomí v momente, keď sa deje. Bohužiaľ si ho uvedomí až spätne, keď už je nový normál pevne zakorenený. A tu vstupuje do hry ďalší faktor, ktorý je ešte silnejší než samotný zvyk. Je to sociálne prostredie. Keď niečo toleruje väčšina, začne to pôsobiť normálne, aj keď to normálne nie je. Keď sa v tíme objaví správanie, ktoré je na hrane. Jedná sa o nepríjemné poznámky, ignorovanie hraníc alebo neúctu. Prvýkrát to ľudí zarazí, druhýkrát to prejde s menšou reakciou a po čase to začne pôsobiť ako súčasť kultúry. Ale nie preto, že by to bolo správne, ale preto, že sa to stalo bežným. A tak sa posúvajú hranice. Nie skokom, nie jedným rozhodnutím, ale sériou malých krokov, ktoré sa spoja do jedného celku. A ten celok vytvorí nový normál, ktoré by tvoje staré ja odmietlo bez zaváhania. Keď sa hranice posunú prvýkrát, vytvorí sa priestor pre ďalší krok. Nie preto, že by si to chcel, ale preto, že si mozog vytvorí nový rámec, ktorý pôsobí stabilne. Pričom pre mozog je stabilita dôležitejšia než presnosť. Tento mechanizmus funguje v každej oblasti života, vo vzťahoch či v práci. Vidíš to napríklad v partnerských vzťahoch. Ak sa objaví drobná neúcta, prvýkrát to zabolí, lenže druhýkrát to prejde s menšou reakciou a počase to začne pôsobiť ako súčasť dynamiky. Lenže nie preto, že by to bolo v poriadku, pretože sa to stalo známym. Keď sa niečo opakuje, prestane to pôsobiť extrémne, stratí ostrosť, získa neutrálne zafarbenie a práve preto v tejto fáze sa deje najväčší posun. A nie v momente, keď sa objaví problém. V psychológii sa tento jav nazýva normalizačný posun. Je to proces, pri ktorom sa pôvodne nepriateľné správanie začína javiť ako prirodzené. Lenže nie preto, že by sa zmenila situácia, ale preto, že sa zmenila tvoja reakcia. Ľudská myseľ nerada priznáva, že toleruje niečo, čo je škodlivé. A tak vytvára rôzne mechanizmy, ktoré chránia vnútornú rovnováhu. Jedným z nich je racionalizácia. Je to spôsob, akým si vytvoríš dôvod, ktorý znie logicky, i keď nie je pravdivý. Ďalším je kognitívna disonancia. Vzniká vtedy, keď tvoje správanie odporuje hodnotám. A namiesto zmeny správania zmeníš interpretáciu. Predstav si situáciu. Ak šéf pravidelne kričí, nový zamestnanec to vníma nepriateľne. Lenže počase ho začne ospravedlňovať. On je už taký, alebo aspoň je priamy. To nie je akceptácia, to je adaptácia. Do tohto celého vstupuje ešte jeden faktor. Sociálne potvrdenie. Keď okolie mlčí, vzniká dojem, že je všetko v poriadku. Každý cíti, že niečo nie je správne, ale nikto to nepovie nahlas. A ticho vytvorí ilúziu súhlasu. Tým sa posilní nový normál a ten normál sa začína ďalej šíriť. Keď sa spoja zvyk, adaptácia, skreslenia a tlak prostredia, vznikne systém, ktorý dokáže premeniť akúkoľvek situáciu na bežnú. A práve preto je tak jednoduché prijať niečo, čo by tvoje staré ja odmietlo bez zaváhania. Keď sa hranice posunú príliš ďaleko. Človek to väčšinou zistí až v momente, keď sa na situáciu pozrie s odstupom. Nie vtedy, keď sa to deje, ale až vtedy, keď si uvedomí, že to, čo dnes pôsobí normálne, by kedysi razantne odmietol. A práve tento okamih je rozhodujúci. Pretože odhalí, ako veľmi dokáže prostredie a rutina preformovať naše vnímanie. Prvým krokom je zastavenie automatizmu. Rutina má totižto obrovskú silu. Dokáže premeniť aj nepriateľné správanie na niečo,
čo pôsobí neutrálne. Vidíš to napríklad v pracovných tímoch. Ak sa objaví neprofesionálne správanie, prvýkrát to ľudí zarazí. Počase to začnú brať ako štýl oddelenia a po pár mesiacoch to už nikto nekomentuje. Nie preto, že by to bolo v poriadku, ale preto, že sa to stalo známym. Aby sa tento vzorec prerušil, stačí jeden vedomý krok. Nie dramatická konfrontácia, ale skôr moment, kde si povieš, toto nie je štandard, ktorý chcem akceptovať. Tým sa obnoví citlivosť, ktorá sa stratila. Ďalším krokom je návrat k hodnotám a princípom, ktoré definujú profesionálne prostredie. Napríklad transparentnosť, rešpekt, zodpovednosť, konzistentnosť. Tieto princípy fungujú ako kotva. Niečo, čo zostáva pevné aj vtedy, keď sa okolie mení. A práve oni dokážu zastaviť proces, ktorý mení nepriateľné na bežné. Predstavte si situáciu. Ak sa v organizácii začne tolerovať nedodržiavanie termínov, najprv to pre nováčika pôsobí ako výnimka, ale neskôr ako bežná prax. A nakoniec ako kultúra. Návrat k hodnotám znamená pomenovať, prečo bol systém spoľahlivosti dôležitý ešte predtým, než sa objavili ústupky. Do tohto vstupuje aj schopnosť pomenovať tlak zvonka. Sociálny vplyv funguje len dovtedy, kým ho nevidíš. Keď ho rozoznáš, stratí silu. Existuje pojem pluralitná ignorancia. Je to tichý pocit, že všetci súhlasia, ale nikto nič nepovie. Tento pocit sa však rozpadne v momente, keď niekto prelomí mlčanie. A tým sa zmení dynamika celej skupiny. V tíme sa napríklad toleruje nevhodná komunikácia. Lenže stačí jeden človek, ktorý povie, toto nie je profesionálne. A zrazu sa ukáže, že to tak cítia viacerí, len nikto nechcel byť prvý. Keď spojíš uvedomenie, prerušenie rutiny, návrat k hodnotám a jasné pomenovanie tlaku, vzniká priestor na návrat k pôvodným hraniciam. Nie skokom, ani jedným rozhodnutím, ale postupne, rovnako ticho, ako sa posúvali hranice. A tým sa vraciame na začiatok videa. Kedy sa teda z nepriateľného stáva bežné? Stane sa to vtedy, keď prestaneš reagovať. Keď mlčíš a keď toleruješ drobnosti, ktoré sa spájajú do jedného celku a tvoria niečo zlé, pričom to vôbec neregistruješ. Zmena začína jedným vedomým krokom, ktorý preruší automatizmus. Jedným rozhodnutím, ktoré obnoví hranice a tým sa vráti kontrola nad tým, čo je správne. A práve v tom je sila každodenných rozhodnutí. Nie sú veľkolepé, nikto ti za ne nezatlieska, ale menia smer, ktorým kráčaš. Lebo keď raz zareaguješ, zistíš, že môžeš reagovať aj na budúce. Keď raz nastavíš hranicu, uvedomíš si, že ju máš právo chrániť. A keď raz prelomíš mlčanie, otvorí sa priestor, v ktorom sa dá opäť dýchať.